Čaute, čaute, vítam vás ohnivým ústánku nového videa, dúfam, že sa vám bude páčiť. Ak áno, dáte like a odber, ak zapnem, čo dúfam, že komenty. Môžete mi napísať ako ďalšie, keď sa vám bude viacej páčiť Arduino, tak môžem častejšie natáčať o Arduino, lebo ako som pozeral, tak to malo viacej zhliadnutí. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť a môžete, prosím vás, si ho môžete kúknúť aj do konca. Ja to tu už mám nachystané, takže keď si zapnem obrazovku, tak tam mám nachystané už veci, ktoré budeme používať. Budeme ešte používať takéto kabliky, ktoré takto ukážem. Tie budeme používať. Ja si zoberiem čierny a červený. Momentálne takto si dám čierny. A Arduino Uno tu je, ale ja používam Arduino Mega. Keď by sa niektorí čudovali, že to je, prečo používam v jednom Uno a v jednom Mega, nie je to rozdiel, lebo ten program je stále rovnaký, len je tu iné zapájanie. To znamená, že takto si to dám a GND pôjde do čierneho, lebo to je mínus. Takže ja si to dám takto sem. Potom ešte si dám 5 V, čo si dám takto zarovno. Ale to dám červené, že to je 5 V. Potom spravíme, že dáme jedno orange, jedno, čo ja viem, green. To dáme takto sem, nižšie. A tým pádom už máme prichystané tieto ledky u seba. Potom katóda a anóda. Anóda je takto, ak sa nemýlim, ak tam bude pomýlenie, tak to uvidíme. Dáme takto do minuska a potom do pluska pôjde takto červená. Tuto mi to ešte ukazuje, aj keď dám myškou, že keď tuto zapojím, čo ja viem, do tohto, tuto vidíte také zelené kuličky. To znamená, že to je celé spojené, takže keď tuto už to mám zapojené z Arduina, tak ono mi to ide po celom tom riadku. Toto keď zapojím, tak mi ide do celého tohto riadku. Takže ja si toto takto som si zapojil. Toto si tiež zapojím, aj taktiež aj toto. Teraz to máme pozapájené. Teraz, keď ideme programovať, dáme, že kód tam hore. Dúfam, že to vidíte. Tak. A teraz, keď si trocha posuniem, tak keď si to takto priblížim, hej, tak takto to budem mať. To už riadok vyznáte sa možno. Toto môžeme dať preč, to on start. A toto si tu ponecháme. Len tie wait jednotky si tu necháme. Ale toto dáme preč, lebo to nám je na nič. To máme prichystané. Len ešte pred kodovaním, ako už niektorí možno už vedia, potrebujeme toto. No, toto som sa pomýlil. Vidíte, každý sa mýli. Toto dáme preč. A z katódy pôjdeme na číslo. To znamená, že čo ja viem, toto si dám na 7, čo si dám takto a tam si to, čo ja viem, na modlu. Taktiež aj tu. Tu si to dám na 8. Tak. A toto na 9. Tak a teraz to mám.
teraz mi už len stačí, aby som to naprogramoval s kódom, že set pin to pôjde ako prvé. Potom pôjde, že počkať 1 sekundu, ale dáme low, že sa to vypne. Toto máme ako jednu letku. Takže si to zduplikujeme a ešte raz zduplikujeme. Ja, keďže by som chcel robiť semafor, tak spravím, že toto sa zapne, toto vypne. Toto dám preč, ale dám tam toto, že 7 sa zapne, počká sa 1 sekunda a zapne sa 8. Potom sa vypne, takto si to dám preč. Teraz sa vypnú tá 7 a 8, bez toho, aby tam bolo nejaké, že wait. To dáme preč, takto zatiaľ. A dáme, že low, tam máme. Dáme 7 a 8, tu môžete dať aj opačne. Dáte potom bez tej 1 sekundy, že sa vám zapne 9. Potom dáte 1 sekundu a potom dáte už len toto, že low na 9. Tieto dve už sme zistili, že netreba, lebo musí byť 1 sekunda, lebo keby bolo tuto hneď low, tak toto sa hneď zapne. A to my nechceme. Takže teraz, keď dáme start simulation, tak zase som sa pomýlil. Každý sa mýli a mne to nejako dneska nejde. Takže čo už. Takže si to dám takto. Toto deletnem. Toto si dám takto. Jo. Všetky máme tam. Toto presunieme. A teraz by to malo ísť. Aha. Takto. Zapnú sa 2 a potom henta sa vypne. 2 sa zapnú a 1 sa vypne. 2 sa zapnú a 1 sa zapne. No a síce som mal taký milný deň, ale máme kód. To znamená, že máme aj postavené. To znamená, že môžeme dať stop simulation. A teraz to ideme si prestaviať. Jo? Takže 3, 2, 1. Mr. Francis. Takže teraz tu mám Arduino Mega už zapojené aj s USBčkom. Potom tu mám toto, to je tá doska. Potom tu máme drôtiky, to si môžem rozdeliť takto. Potom tu máme ledky a rezistory. Tie rezistory si dáme až potom, lebo najprv musíme spraviť základ, ako sme mali tam. Jedno dáme do GNDčka a druhé do 5 V. Takže ja keď si takto nahliadnem, tak toto sem zapojíme. Tým pádom už máme zapojený celý riadok, ako som hovoril. Možno. Teraz zapojíme jednu ledku, druhú ledku, to kratšie je anoda, to dlhšie je katóda. Jo, aby ste vedeli. Takže musíte to dať správne, lebo už sa mi to aj mne párkrát stalo, že som sa pomýlil a čudoval som sa, že na čo mi to nejde, čo bolo smiešné, lebo som potom zistil. Takže takto si to zapojím.
No keď mi to pôjde, z minuska na katódu a takto spravíme u všetkých. A keď už budeme mať, tak to spravíme, ale spojíme to s minuskom a číslami. Spojíme s minuskom a s číslami. To bude potom všetko. A potom ďalej je programovanie. To znamená, toto máme, lebo sú dlhšie. Takže toto si takto môžeme natočiť. Takže toto máme. Teraz dám si červené, budú sa striedať. Dávajte presný pozor, že kam ste už zapojili, tak nemôžete dať ďalšie. Jo, lebo mne sa už mohlo aj stať, že som to zle zapojil a možno by mi to mohlo aj vybuchnúť. K tomu som sa ešte nedopracoval, ale neskúšal by som to. Takže zapojím si to krásne takto, že čierna do 8, prvá červená do 7 a ďalšia do 9. Potom, toto už máme zapojené a môžeme sa vrhnúť na to programovanie. To programovanie je o tom, že vložíte kód do toho Arduina, ktoré potom vykoná to, čo ste naprogramovali. Takže môžeme ísť na to. Takže sme tu a tento kód máme. Dáme si, že blocks, keď to takto, a dáme si radšej blocks a text. Tuto máme ten kód, čo je vlastne toto, ale na programovanie. Takže skopírujeme z CTRL-C, pôjdeme do toho blinku, dáme CTRL-V a automaticky nám to už tam dá. To znamená, že keď by som si to takto dal, tak máme tam program, ktorý možno dám ako aj PDF, ak sa nepozabudnem, alebo nejako. Toto máme. Teraz musíme zapojiť to Arduino, lebo inak nám to tam nedá žiadny ten program. Takže ja si ho zapojím asi do kompu, keď si takto otvorím. Potom vám to ukážem. Len teraz si asi vypojím. Teraz som si to zapojil. Zvolíte si. Ja mám 7. Dáte verify, že to skontroluje celý kód. Čo je dobré, lebo potom aspoň viete, či máte istotu. Keď dá done, tak to znamená, že ten kód je celý dobrý. Takže dáte už len upload, počkajte a dá to, že done uploading. To znamená, že to už je tam. Takže idem to ukázať. Dobre, teraz to ideme zapojiť a uvidíme, čo nám vzniklo. Takže takto si to dám nižšie. Teraz to zapojím a uvidíme, čo nám vznikne. Dobre, a aha. Tak toto dalo. A teraz dáme reset a už to bliká.
Takže keď sa vám to začiatočníkom páčilo, dúfam, že dáte like a odber. Ďakujem, že ste to pozerali, možno aj do konca. Dajte like a odber, prosím. A dúfam, že sa vám video páčilo. Takže čaute a budem vás vítať u ďalšieho videa. Čaute.